Uňao, Švienčím TV Dva nás dovolil prvý meč lígovi. Veľmi uh, sme sa tešili, pevno išli sme v prvej terci a vygrivali 1-0. Potom sme dostali dve také bránky, náš bránkar dostal dve bránky také, ktoré byli veľmi nevliečné. O, v druhej terci tiež tam sme nebolo zle zagrané, celkom dobre sme grali. O, defenzívne blokovali sme dužo strel a chceli sme dať dránke na 2-2, no neudalo Dostali sme, robili sme jedného blenda spred bránky, sme dostali v treťom bránke. Potom za, keď bol vynik 3-1, zase sme mali dve Dve také kontry, kde sme mohli taký dať v kontaktnom bránke, keď sme grali 4 na 4. Nedali sme, no potom zase sme dostali takého, bránky, náš bránkar v štvartej, no i potom už bolo veľmi těžko. No, družina Osvenčín je dobrá družina a nám bolo težko už potom za, keď bol vynik 4-1 do tretej ale musím povedať, že bardzo, bardzo ďakujem všetkým závodníkom za disciplíne i bardzo dužo strel blokovali a ja myslím, že to bylo z tej strony náš najlepší najlepši, najlepší meč a v sparingovi sme, nám brakovalo tých řečí. Uh, no i musím povedať ešte to, že brakovalo nám štyroch bardzo vážnych závodníkov dvoch broncov dvoch na bardzo vážnych, to sú závodníci z 1. i 2. piónky. No a uh, poviem tak prosto, no, my sme družina, kde nám brakuje každý závodník. Nemáme dužo závodníkov, takých, ktorí môžu v rezerve, ktorí zastúpia takých závodníkov. To je jedna vec. Druhá vec, budovali sme družinou, celkom novou družinou, uh, ja myslím, tak, že brakuje nám možno týždeň, týždeň vecej tréningu, no ale nebyla taká možnosť, do tego, že všetci noví závodníci ešte v tom týždni prišli vo vtorek dvaja noví závodníci, stále sa zamieňalo, což ešte nie je, nie jest taký pevný sklad, nie je ešte ustalované pionky, všetko je také, ešte to nie je také pevné. No I, ale mluvím, ja myslím, že sme zagrali, zagrali z našej strany dobrý meč, dobrý meč. Eee, detaily, malé detaily byli, byli Ružnica, Osvienčím družina a dosvedčených závodníkov i v takých zlomových situáciách mečových bylo vidieť do różnicę. Dziękuję za gratulacje, ale to zwycięstwo przyszło nam, musieliśmy się bardzo mocno dzisiaj natrudzić, tak jak tutaj trener powiedział, to, że na Podhala bardzo mocno pracowała, grali z dużym poświęceniem i musieliśmy włożyć dużo, dużo wysiłku, żeby te trzy punkty tutaj dzisiaj e, zdobyć. Wiadomo, pierwszy mecz i inauguracja sezonu, e, oczekiwania, było widać też podłożenie troszeczkę nerwowości, dokowało dokładności, ale na pewno chłopcy pracowali dzisiaj e, na, na 100%, dali z siebie wszystko e, i to przyniosło, to przyniosło zamierzony skutek. E, Cieszymy się z zdobycia bo zawsze inauguracja to jest tak niepewna. Jest jednak jakaś niepewność, jak, jak to wyjdzie, jak, jak ta drużyna będzie funkcjonować i myślę, że z meczu na mecz będzie, będzie coraz lepiej, bo na pewno tą drużyna stać na, na granie na wyższym poziomie. Unia Oświęcim TV.